Novéna k svätej Rite, 9. deň. Svätá Rita, ako tá, ktorá rozíma o Ježišových slovách a živí sa jeho evanjeliom, si úplne dôverovala Božej prozreteľnosti a milovala si Boha a svojho blížneho. Vyproznám živú vieru, pevnú nádej a čoraz väčšiu lásku. Svätá patrónka beznádejných prípadov a ľudsky nemožných vecí, verím v tvoje mocné orodovanie u Pána. Vypros mi u ňoho neochvejnú nádej a dôveru, ako aj vrúcnu túžbu po večných dobrách a získaj mi milosť, ktorú tak veľmi potrebujem, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Označil si svoju služobničku Ritu, Pane, znakom svojej lásky a umúčenia. Modlime sa. Nebeský Otče, Ty si dal svätej Rite podiel na Kristovom umúčení. Udeľ nám milosť a silu znášať svoje utrpenia, aby sme sa mohli plnšie zúčastniť na veľkonočnom tajomstve Tvojho Syna, ktorý s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého na veky vekov. Amen. Túto modlitbu nájdete v knihe 365 dní so svätou Ritou.